číselné číslo, s ktorým opäť prichádza kombinovaná dvojica za súťažným volantom Oliver Bartoš, na sedadle kopilota Zdenka Bartošová, Mitsubishi Lancer Evo 4 a táto dvojica si vybojovala prvé miesto v hodnotení svojej triedy, teda RP4, a v absolútnom hodnotení majú poháre aj za celkovo tretie miesto. Gratulujeme, priatelia. Takže už vieme prvého, druhého a tretieho hodnotení slovenského rally pohára v absolútnom poradí, v absolútnom hodnotení, alebo teda v hodnotení jednotlivých.